Takže ahoj, jsme tady ve Smartware s panem Matějem Golisem, který je jednatelem Smartwareu, která stojí za českou dronárnou a kteří stojí za námi. Zdravím vás, Matěj. Zdravičko. Pozdravím aj divákov Dronescope, ahojte. Připravili jsme si pro vás rozhovor s panem Golisem a pojďme na něj. Na úvod, jenom jestli byste mohl našim divákům představit trochu sebe a trošku i Smartware. Jasné. Tak som akože majiteľom firmy Smartware, fungujeme už cez 10 rokov a na Slovensku prevádzkujeme e-shop Smartware, v Čechách dronárnu a snažíme sa to robiť najlepšie, ako vieme. A dobře vám to jde. Dúfam. A trošku se přesuneme k začátkům Smartwareu. Co bylo původní vizí firmy a jestli se nějak posunula do dnešních dnů? Jasne, rozumiem. Tak v začiatku to bola tá vášeň pre technológie, fakt som skutočne čítaval rôzne články, kadečo a celé to, aj ten názov z toho vyplýva, názov firmy, to bol skoro o tej nositeľnej elektronike, veci, ktoré sa dajú nosiť a majú troška mať taký pôžitok z toho, že nemusím to držať, mám to na sebe, najmä akčné kamery, GoPro z začiatku, hej, prvé kamery, fakt mám to na ruke, mám to na hlave, natočím čo chcem a vlastne veci s tým spojené. No postupne prichádzali na trh drony a vlastne veľa ľudí, a však aj ja som vlastne akčné kamery a chcel som vlastne tomu dať krídla a bolo to jednoducho prepojenie a dalo sa vyletieť hore a pozerať sa na svet z hora. A když už jsme teda u těch začátků jak Smartwareu, tak celkově lítání, vzpomenete si na svůj první dron? Samozrejme. Bol to Phantom 2, Phantom 1, nie sú to úplne až nejaké staršie, že by som si tu modeloval, ale bol to skôr skutočne Phantom, pretože som si tam chcel zavesiť svoju kameru, aj to veľa ľudí, vlastne si myslím, že aj DJI dosť pomohlo GoPro, lebo veľa ľudí malo kameru, že vlastne bolo jednoduché len pripevniť na dron, vyletieť s ňou a mať krásne zábery, hej. Ten Phantom 2 a Phantom 1 dokonca máme stále na firme dole v showroome vystavený, no. Keď niekto príde a povie, že teraz ten Mini je komplikovaný, alebo zložitý, alebo veľký, ja mu ukážem, že pozri, s týmto sa lietalo, hej. Ja som dokonca ten Phantom mal v takom veľkom plastovom kufri, ten som mal na chrbate a chodil som s tým všade. Manželka bola tiež spokojná, no. A když se přesuneme trošku do té biznesové části, co vás nejvíc baví na biznesu s dronama? Tak baví ma ten vývoj, ako sa to postupne vyvíja, ako sa to postupne zmenšuje, ak tam ten výrobca dokáže tlačiť postupne viacej tých technológií. Hej, toto je jeden segment, druhý segment je aj ten biznisový, že sa to posúva do tej časti enterprise, že sa to čoraz viacej dostáva aj do fakt, že do takej práce, že sa s tým dajú nalietavať mosty, termo a podobne. Takže tento smer, že sa to stále hýbe, že sa to stále posúva a podľa mňa sme teraz extrémne iba na začiatku a nevidíme ešte, kde sa to môže posunúť, si myslím, no. Takže toto. A naopak, co vás nejvíc štve? Tá legislatíva, hej, to je dosť brzda, by som povedal. To som si myslel. Vo veľa prípadoch a tá administratíva, no, okolo toho. Človek by chcel len lietať, venovať sa tým hračkám, tým krásam novým, ale niekedy je pod tým povrchom toho naozaj veľa, no, čo treba vedieť dotiahnuť, doriešiť ale žiaľ je to s tým spojené, takže... Krásně jste tady už nakousnul i tu legislativu. Já teda vím, že Smartware jako takový se pořád někam posouvá. Plánuje Smartware do budoucna nabízet i teoretické přípravy na zkoušky? To uvidíme ešte, akým smerom sa budeme posúvať. Aj táto otázka je samozrejme otvorená. A skôr sa snažíme robiť aj to, že keď sú rôzne kurzy A1, A3, A2, v Čechách je to trocha ináč, na Slovensku to bolo, teraz to je troška už spravené, dá sa povedať, že jednoduchšie, ale bolo to komplikovanejšie, tak sme pripravili, snažíme sa to robiť tak, že aj cez rôzne návody, že človek si môže tu A1, A3 spraviť úplne, že jednoducho z pohodlia domova, to isté aj A2, hej, nemusí nejakým spôsobom extra platiť za nejaké rôzne kurzy, ale vie to fakt doma spraviť. Jedine, čo tam je problém, je že tam je angličtina, ale to si myslím, že zase v dnešnej dobe nie je až také komplikované, ale skôr touto cestou, hej, že fakt sám doma si spravím, čo potrebujem, naučím sa, nemusím nikam chodiť, nemusím nikomu platiť a podobne. Ale samozrejme máme aj také kurzy a pomocné veci, že keď niekto potrebuje zaučiť s lietaním a tak, lebo veľakrát tie kurzy, ktoré sú, tak sú dosť také, že komplikované a také, že
nabifliť sa, naučiť sa naspamäť a ako to padne, tak človek všetko zabudne. Ale by som strašne chcel, aby do tých ľudí išla tá prax, aby vedeli, že čo mám robiť teraz, nebol v strese, vedel, ako má vyletieť, na čo si dať pozor, fakt také tie základné veci. No. Takže určite do budúcna niečo ako keby také v pláne máme, aj niečo také už robíme, ale skôr sa snažíme, že je každý tak dosť tak samostatný, no, a neťať peniaze za to, čo netreba. No. Co podle vás dneska lidi nejvíc řeší při koupi dronu? Kameru, dosah, cenu? Tak určite dôležitý faktor je tá cena. To je asi, že prvoradé. Veľa ľudí pozerá tú cenu. Ale samozrejme chcú mať aj kvalitnú kameru, chcú mať aj dosah a dosť veľa ľudí rieši najmä senzory, či má ten dron senzory, hej. Toto je dosť také dôležité, že či sa ľudia boja, nie každý vie lietať, sú rôzni začiatočníci a človek si veľakrát radšej priplatí za vyšší model a má tam tie senzory, no. Takže toto je dosť taký, by som povedal, že asi základ. A když jsme u zákazníků, myslíte si, že v dnešní době lidi ví, do čeho jdou, anebo jsou potom překvapení, když se dozví prakticky realitu lítání, že třeba mít udělané zkoušky, existuje nějaká legislativa, nějaké omezení? Tak veľa ľudí vidí pekné videá na Instagrame. Přesně na to sa narážel, no? No, veľa ľudí vidí pekné fotky na Instagrame, videá a z toho vlastne potom chcú, že wow, idem na dovolenku, ja si tiež môžem také pekné videá natočiť a podobne. Však to je fajn, to je super a preto sa my snažíme robiť aj tie veci, že máme to poradenstvo, servis, my sa to nesnažíme robiť hneď úplne, že kúpte, nakupujte a teda, ale skôr fakt, že poradiť a im povedať, k tomu máme aj tie naučné videá, kde sú vysvetlené jednotlivé kategórie, kde je vysvetlené u nás na Slovensku, ako sa vlastne treba registrovať na dopravnom úrade, v Čechách to robíme s pánom Vlahovičom, aby tí ľudia naozaj z toho vopred vedeli naštudovať. Ďalšia vec je tá, že netlačíme hneď ten predaj, že kúpte si. Človek môže kľudne prísť, pozrieť, vyskúšať si, alebo dokonca aj zapožičať. Máme požičovňu, hej. Dá sa to, že je to vlastne troška také, ale dá sa aj táto možnosť poskytnúť. Takže netlačíme fakt, že ten predaj, ale skôr to poradiť a potom nech je človek fakt, že spokojný a nech vlastne kúpi. Ale veľa ľudí je takých, že horúcou hlavou, hneď kúpi prvé, čo vidí a potom veľa razí ani nemá nič naštudované, je v teréne, dron má kilometr od seba, teraz nevie, že čo má robiť, hej, a podobne. Takže také prípady sú. A u toho poradenství bych zůstal. Jaký dron byste za sebe doporučil úplnému začátečníkovi? Tak ja si myslím, že na ten úplný začiatok stačí buď Mini 4K alebo DJI Neo. A myslím si, že aj ten Neo asi je taký, že ponúka strašne veľa vecí, že dá sa s tým lietnúť z ruky, s ovládačom, viem to upgradeuť, mám tam okuliare a má už aj senzory dvojka, myslím si, že je fakt, že fajn. Alebo Mini 4K je taký štandardný 249 gramový dronik, ktorý ponúkne fakt, že veľa vecí, hej. Takže tak. A naopak, co si myslíte, že je za vás teďka nejvíc top na trhu, co si může člověk pořídit? Tak Inspire 3. Ale samozrejme, že si myslím, že akože výborný pomer cena výkon je asi Mini 5 Pro alebo Mini 4 Pro, hej, tie sú dosť také, že to si myslím, že strašne sa to posunulo, kedy si boli tie drony, jednoducho bol iba Mavic, predtým Phantomy a nič pod tým nebolo. A teraz ten výrobca to tlačí všetko do tých 249 gramov a fakt pri tej Mini 5 Pro palcový senzor, váha 249 gramov, senzory z každej strany, ovládač displejom, akože tam už nie je o čom, hej. Hodně se to posunulo, to je Posunulo pravda. se to takže extrémně daleko, no. A tím bych možná přešel ještě do takového posledního doporučení, když jsme u těch doporučení. Je rodina, která chce zachovat krásné vzpomínky na dovolené, na rodinné oslavy a tak. Co byste doporučili jim? Tak môže byť presne, že ten Mini 5 Pro, Za mňa asi áno, také, no. len je to cenovka už nad 30 000. Alebo do toho môže byť fajn ten Mini 4 Pro, že ten teraz celkom zlacnil, ten je fajn. Ale môžem povedať aj za mňa, my ako rodina, mám dve malé deti, tak ja dosť napríklad lietam, že s Niom. Máme doma Neo Klasická. a úplne, že v pohode, dokonca jednotku Neo máme a úplne som s tým v pohode, je to blbovzdorné, nemusím sa báť, že to do tých detí vletí, má to ochranu vrtuliek, si na to dokonca pekne na ruku si pristane, lieta dokonca s tým syn, aj keď mu to spadne, je to úplne, že fajn, hej. Práve rozmýšľam, že by sme aj upgradeli na tú Neo 2, lebo tak Neo 1 má trocha nevýhodu, že tá kamera je oveľa slabšia, fakt, že je slabá.
Ale myslím, že aj to Neo je fakt a úplne aj tomu otcovi, ktorý by si chcel potom zalietať trocha, že FPV, mu tam dávate možnosti, že si to môže upgradenúť, kúpiť si okuliare Jo. a troška si zalietať, hej. Dá sa zlietnúť z ruky, čiže keď ideme na bicykli, zoberiem si iba Neo, mám ho v batohu, vyletím mi z ruky, spravím fotku, vybavené. Jo. A u dronu ještě, nebo celkově u těch doporučení a nějakých myšlenek do budoucna ještě zůstaneme. Jaký máte názor na službu doručování balíků dronama? Myslíte si, že se toho v Česku a na Slovensku v dohledné době někdy dočkáme? Fú, no ako bol by som rád, keby som si niečo objednal a príde mi to domov, hej, ale asi v rámci tej legislatívy to bude podľa mňa ešte náročnejšie, ale pevne verím, že raz určite áno. No. V Číne dokonca som už videl nejaké veci, že tam to už aj funguje, takže uvidíme, no. Ještě... Ale v prvom rade tá bezpečnosť zase, treba myslieť aj na to, netreba sa podľa mňa hneď hnať za niečím, kým to nie je ešte úplne že dotiahnuté. Hej. Môže to podľa mňa narobiť aj viac problémov ako kvázi tej radosti z toho, no. A toho se právě bojím i já jako běžný uživatel a dost se to i řeší na internetu. A právě ta myšlenka, že když už to bude rozšířená a prakticky bude nám tady v vozovkách PPL, DPDčko lítat s dronama všude, jak to vlastně bude ukotveno v legislativě, jaké budou omezení a jestli si vůbec my jako běžní uživatelé zalítáme jen tak pro radost. Toto neviem, to uvidíme, to legislatíva to musí nejakým spôsobom zvládnuť, ale samozrejme, že ten vzdušný priestor už teraz sa zahustuje, hej, a budú tam tie pravidlá nejakým spôsobom v rámci toho úspejsu budú musieť byť usporiadané, no. Takže toto je taká, toto si netrúfnem ani nejakým spôsobom odhadnúť, sám som zvedavý. A zůstaneme ještě chvilku v té blízké a možná i trochu vzdálené budoucnosti. Jaké si myslíte, že teďka budou revoluční novinky, revoluční inovace právě ve světě dronů a tak? Tak uvidíme. Jestli o něčem víte? Tak uvidíme, sú aj rôzne liknuté informácie, tak uvidíme, mali by byť nejaké nové dróny, bude ten smer asi tiež, čo vidíme aj pri antigravity, aj pri 360 stupňových, že asi tam pôjdu fakt tie kamery 360, že bežný človek si vlastne nalieta jednoducho rovno záber, užije si to, že sa môže otáčať, ten experience tam bude a potom v postprodukcii si proste bude ten záber otáčať ako potrebuje. Takže toto si myslím, bude sa to stále už sa to zmenšuje a bude sa to stále tlačiť do tých 249 gramov. Podľa mňa to pôjde stále tým smerom tej autonómie. Hej, ale toto je bežná rada konzumer. Potom máme samozrejme radu Enterprise, kde tam bude, ako vidíme už pri Metri 4T a vyšších dronoch, je tam umelá inteligencia, kde dron v reálnom čase vyhodnocuje, koľko je tomu ľudí na zábere, koľko aut, koľko lodí. A dá sa to krásne škálovať, napríklad na rátanie zverí, na rátanie respektíve výpočet chorých stromov a podobne. Takže tento smer, to hobby sú také foto, video bežný, ale skôr ten smer je zaujímavý na ten Enterprise. Že kde to podľa mňa pôjde. Ten priemysel a to využitie tými dronmi. V rýchlosti sa bude dať úplne jednoducho prerátať fakt veľmi veľa vecí z hora. Já to právě taky sleduju, ty různá profesionální využití právě dronů. A vidím to i třeba na svých známých a přátelích, jak využívají termokamery, aby změřili úniky tepla, když dělají zateplení okna a tak dále. Jo, fakt tam si myslím, že tenhle směr bude hodně zajímavý, co se týče vývoje. Ale všímám si, že máte super tričko DJI. Vnímáte DJI zatím jako bezkonkurenční drony, nebo už se tady rodí nějaká konkurence, která by ho mohla vytlačit? Za tie roky som pozažíval kadečo, ale myslím si, že tie DJI to majú akože strašne veľmi dobré podchytené. Akože konkurencia je vždy dobrá, si myslím, hej. Ale neviem, v dnešnej dobe, či tam je šanca nejakým spôsobom ich dobehnúť. A skúšali to rôzne firmy, videli sme GoPro, dron GoPro Karma, ktorý tu máme tiež dole v showroome. Moc dobre to nebolo, máme teraz na trutu antigravity, ale držím im palce, ale DJI má strašne široké portfólio, od jednoduchých droníkov až po fakt, že naozaj veľké. Celý poradený ten ekosystém, aj tie servisy k tomu spojené a naozaj tých partnerov školia, podporujú, neviem, no.
Zmínil jste ten ekosystém toho DJI, tak tam za mě to je taky, tohle je pro mě jako pro běžného uživatele naprosto klíčové. Já třeba v soukromí funguji hodně na Applech a tam mě taky právě baví ta propojitelnost, ten ekosystém toho celého jako výrobce. A právě to samé má DJI, takže za mě určitě se v tomhle shodneme. A u DJI teda ještě zůstaneme. A jsou informace, že se chystá nová vada od DJI. Lito 1 a Lito X1. Máte k tomu nějaké informace, které byste mohl? Tak sú na internete určite zase uniknuté veci, to sa dá všetko krásne, dá sa povedať, že dohľadať, ale v rámci tohto to nejako ja nemôžem moc komentovať. Sorry. Ne, v pořádku, to chápeme, jenom jsou právě, jak říkáte, uniknuté informace, že by to snad mělo nahradit miniserii, Ale určite, akože keď to sledujeme, vidíme, máme Mini 4 Pro, Mini 5 Pro, je tam Mini 4K, ten Mini 4K už je na trhu, dá sa povedať, že nejaký dlhší čas. Predtým to bol Mavic Mini, Mini SE, Mini 2, Mini 2 SE, Mini 4K a myslím, že tá séria už je troška taká kvázi, že nudná. Hej, tak to asi budú chcieť nejakým spôsobom refreshnúť a nejakým spôsobom, aby ten človek ide o to, aby sa vedel lepšie rozhodnúť. Mám, že Neo, potom bude mať to, čo ste spomenuli, potom bude mať sériu Mini, Mini 4 Pro, Mini 5 Pro, na tým bude Air a Mavic. Hej. Už kedy si to A bolo, že áno, a potom pôjdeme, takže aby ten človek to mal pekne tak rozsekané tým salamovým efektom a aby to bolo lepšie rozdelené. To je pravda a dává to i smysl. Ještě teda zůstaneme u dronů. Dost se jednu dobu řešilo, přijde mi, že teďka to trošku teda už jako je upozaděné, ale jednu dobu se dost řešilo postavení si vlastního FPV v dronu. Jaký na tohle máte názor? Je lepší, nebo tak, dává smysl si o tom něco nastudovat a postavit si vlastní FPVčko, anebo jít prostě do jistoty, do klasiky a koupit si třeba Avatu 2? Viete čo, no my sme v minulosti mali tendenciu, že by sme si presne postavili rôzne sety. Mali sme taký plán, že budú 3 sety, základný, stredný, najvyšší a že by sme to vlastne ponúkali tým ľuďom, ktorí chcú vlastne lietať z FPV. Len potom sa začalo dostávať na trh, že DJI chystá vlastný systém DJI FPV Combo, takže kvázi krabicové riešenie. Tak my sme od toho odskočili a momentálne nejakým spôsobom to u nás neriešime. Zameriavame sa na tú Avatu, na FPV, je to také krabicové riešenie, že človek si to kúpi, zalieta si a má to naozaj, mu tam ponúka toho naozaj veľa. Ale za mňa určite, že keď je niekto FPVčkár alebo chce to posunúť ďalej, tak stavba vlastného dronu je akože určite že lepšia, dokáže tam z toho vymačkať naozaj, že viacej, aj tá oprava je jednoduchšia a sú tam určite lepšie výsledky. Takže za mňa akože určite áno, ale napríklad v mojom prípade ja som tiež mal tú tendenciu, chcel som si to vlastne tiež skladať, ale som rád, že nabijem vôbec Avatu a mám čas si zalietať, takže, ale určite to FPVčko custom, ako keby poskladanie, sú určite majú lepšie výsledky a aj tie drony sú určite lepšie, no. Ale určite pre bežného človeka, ktorý chce mať iba taký ten zážitok z toho FPV, to môže byť naozaj komplikované. A tak preto môže začať, to je krásne na tom Neo, čo som povedal. Že máme klasické Neo, viem si tam dať okuliare, viem si troška aj s tým zalietať. A keď už človek sa akoby z toho vycvičí, že už mu to je málo, tak už potom môže preskočiť. Takže si myslím, na ten začiatok skúsiť Neo, prípadne Avatu. A už keby to bolo malé, slabé, tak môže preskočiť na ten vyšší model. Alebo môže sa začať aj simulátormi. Aj na tých simulátoroch sa dá veľmi dobre vyskyliť a potom môžem si skladať sám. Len to fakt človek musí mať na to naozaj čas. Jasně, čas a mít nějaké zkušenosti, že není to úplně pro úplného nováčka, no to chápu. Dalším takovým dost často řešitelným tématem u dronů je zvuk. Ono už sice jsou nějaké možnosti přes aplikaci DJI Fly retušovat zvuk vrtulí, ale no co si budem, ještě to není úplně dokonalé. Tady tenhle rozhovor natáčíme na DJI MiG 3. Co byste doporučil vy jako ideální kombo k dronu, abych měl i super zvuk? Hej, tak toto je zaujímavé, pretože ja keď som lietával so starým Phantomom, tak presne som tam mal GoPro kameru. Aha. A tá GoPro to fungovalo takým spôsobom, to nebolo prepojené. Vy ste jednoducho mali kameru, stlačili ste nahrávanie dole, pozreli ste sa, že aké je počasie, OK, nejak ste to nastavili a vyleteli ste a točili ste všetko a mali ste tam aj ten zvuk tých vrtulí. Môžeme k toho dať ukážku, ale však to je dohľadateľné na internete. Hej. Takže to je v podstate nepoužiteľné. Ale stretával som sa aj ja s tým, že veľa ľudí chcelo naozaj, že nejakým spôsobom ten zvuk do toho spojiť. Mne to nejakým spôsobom nedávalo zmysel.
Ale boli takí ľudia, ktorí chodili na bicykloch a že išiel napríklad na bicykli a ten dron ho snímal a chcel do toho prehovoriť. Tak presne DJI začal spraviť to, že pri sérii Neo Flip je možné pripojiť mic. Tam nie, že vy tie vrtulky, lebo samotný dron nemá mikrofón. Takže vy tam v podstate nenahráte ten zvuk, ale vám jednoducho tú audiostopu potom cez tú aplikáciu prilepí do toho videa. Hej. Takže séria Mic, ja akože si nedám dopustiť na Mic Mini, Mic 3. Naozaj to DJI tiež to vidno, oni čo sa chytia, premenia na zlato. Naozaj sú veľmi dobré, dobre sa s tým robí a fakt sú dobre kvalitné. No. Právě jste vzpomenul ještě to NIO. Za mě třeba NIO, já to zase vidím z pohledu ne úplně toho technika, ale jako spíš toho, co nahrává ty videa. Tak za mě NIO je úplně super dron pro influencery. Připojím mic, nechám si drona zlítnout z ruky, nepotřebuji ani žádné ovládání, nic. Jo, případně dobrý, mám ho v telefonu nebo něco. Dron mě nasleduje, já si k tomu povídám. Za mě tohle je super kombo právě influencery, nějaké podcasty a podobně. Tohle za mě je super. Určite nepotrebujete mať kvázi toho kameramana. Dokonca my, čo spolupracujeme s kadekým, máme bežca. On beháva, on má normálne Neo 2. On normálne, keď beží, tak on si zabehne, jemu ten dron porobí zábery a má zábery hotové. Takže to Neo z tohto pohľadu je fakt, že veľmi dobré. No. Jo, na tom se fakt shodneme. No? A přejdeme ještě zpátky k firmě. Vy jste tady už aj zmínil, že máte půjčovnu. Stalo se vám někdy, že se vám z půjčovny dron nevrátil nebo přišel tak zlikvidovaný, že už prostě byl nepoužitelný? Tak určite sa to stáva, hej. Ono to skôr má slúžiť na to, že ako by som to povedal, to nie je nejaký že super business model, my to máme skôr na to, že máme to vystavené, keď niekto chce si to môže prísť vyskúšať, pozrieť, alebo mu to zapožičame, hej. Keď nevie sa rozhodnúť, tak si to v kľude zoberie, je to iné ako keď je tu a pozerá, že bože, hej, tak toto má doma, vo svojom prostredí, v kľude, vyskúša všetko, čo potrebuje. Ale zároveň to máme aj ako taký backup pre firmy, s ktorými spolupracujeme, že keď im vypadne niečo, či dron, kamera alebo niečo, tak v kľude si to zatiaľ zapožičajú. No a čo sa týka toho, čo spomínate, no párkrát sa to stalo, bolo to dosť nepríjemné a je to ťažké s tými ľuďmi, no. Aj sme to riešili cez rôzne trestné oznámenia. A no, sú to také nepríjemné veci, že človek chce keby pomôcť a potom musí riešiť, a toto je tá, čo ste sa pýtali aj, to sú tie nepríjemné veci, ktoré s tým sú spojené, no. A přejdeme trošku do marketingového segmentu. Jak moc jsou pro vás reálné recenze, reálné testy důležité oproti právě třeba takovým těm klasickým marketingovým videím, kde vidíme krásnou blondinu, jak prezentuje nový dron, ale vlastně to nic moc neřekne? Tak je to určite dôležité, najmä, že lebo ten samotný ten sektor tých dronov, áno, je fajn, že stále pribúdajú noví dronisti, tie drony sa zlacňujú a keď to poviem tak blbo, ich už viete kúpiť pomaly aj v potravinách, hej? Takže sú dostupnejšie, veľakrát pomáha to, že naozaj keď tá blondína to ukáže, tak to ako keby skôr dostane do tých ľudí, že sa o tom dozvedia a potom kvázi tá druhotná fáza je už tá, že ten človek si to hĺbšie trocha potrebuje preštudovať, takže tá recenzia alebo niečo podobné je od tých užívateľov veľmi dôležité, no. Bo tie drony, tí ľudia sa toho aj troška tak boja. Čo to robí, vyletím, legislatíva, neviem, takže tie recenzie sú naozaj, že podľa mňa dobré, no. A když už jsme u těch recenzí, tak chápu vám asi ne, protože v tom oboru jste pořád, ale spíš někomu z vašeho okolí vnímáte, že reálná recenze pomohla někomu přímo, koho znáte, víc ve výběru toho dronu? Tak určite, my sa tiež snažíme aj u nás robiť nielen ten štýl, že tu je dron, hej, to je 90% trhu, dostane produkt, dostane kvázi za to zaplatené, len to tam ukáž, dobre a teda. Ale určite sa ľudia rozhodujú, keď si pozerajú side by side, porovnanie obrazu a také dlhodobé testy. A preto je to vlastne aj komplikovanejšie spraviť, lebo nedá sa to spraviť, že za deň, za dva. To treba ísť reálne do terénu. Napríklad ja osobne, keď som točil, som robil recenziu na Mavic 2 Pro 3 mesiace. Hej, išiel som von, nalietal som, zapísal som si parametre a snažil som sa tým ľuďom tak by cez to odostať, aby sa naozaj že dobre rozhodli, lebo to je drahý produkt, tak som im to chcel odovzdať. Dokonca som mal pána, ktorý si to video stiahol
a mal ho lokálne v počítači a že si ho stále pozeral. Jakože super, no. Jako u Mavicu je co recenzovat, to je pravda. Tam těch funkcí je hromada. Kam si myslíte, že se do budoucna budou směřovat drony? Tak myslím si, že teraz ešte nevidíme, kam to všetko môže ísť. Práve tá budúcnosť je obrovská a naozaj ten priemysel a tie pracovné pozície v rámci stavebníctva, geodézie, ten smer je určite tam a zároveň aj DJ delivery, respektíve celkovo prenášanie tovaru je naozaj podľa mňa, tam je budúcnosť. Vidíme to aj pri DJI Flykarte 30-ke, teraz vyšla 100, že to sú už také fakt malé helikopterky a takže toto si myslím, že tento smer bude určite tam, taká výpomoc na prenášanie tovaru a možno časom už aj osôb a skutočne aj tie záchranárske zložky, to vidíme aj u nás záchranári, hasiči, že týmto smerom vlastne to ide. Naozaj vidíme v tých štátnych zložkách, že sa školia tí hasiči, vznikajú tam piloti, noví a naozaj aj ten štát vlastne do toho chce ísť a tých ľudí školí a využíva sa to aj pri nehodách. Polícia sleduje vlastne nejakým spôsobom prevádzku, vznikajú rôzne riešenia, že dron sa napojí káblom a dron môže byť, dá sa povedať, vo vzduchu kvázi nekonečný čas a vie sledovať tú prevádzku. Takže tá budúcnosť tam podľa mňa naozaj, že je, no. U záchranných složek to právě vím, protože vím, že ho třeba horská služba využívá drony k hledání v těžko přístupných místech osob. Policie taky vím, že využívá drony. Je to pravda, no, že státní složky začaly hodně využívat drony, takže tam v tom vidím docela taky budoucnost. Hľadanie tých osôb a celkovo, uľahčenie vlastne ide o tú veľkú plochu, dokážete prejsť naozaj, že dosť rýchlo. Ano. A na závěr, je něco, co byste rád skázal našim divákům? Tak za mňa určite sa netreba toho báť, treba si to riadne naštudovať a je to podľa mňa krása. Nie je to len nejaká vec, že ktorú mám, ale viem si krásne zalietať, viem si vytvoriť pomocou tých dronov spomienky, viem to mať na dovolenke, takže je to fakt, že super, je to taký zážitok, keď človek príde do toho FPVčka, takže netreba sa toho báť, ale samozrejme treba myslieť na legislatívu a treba lietať. Super, moc díky za rozhovor. A ja ďakujem. Ahojte.